Čaute, ja sa volám Endovajte a toto bude rýchle, musím sa všetko ponalovať, lebo mne pôjde. Lebo mi nie je kamera a nastavujem toto. Tak, skúšam, či sa mi toto video uloží. A musím hovoriť rýchlo, prepáčte. A skúšam toto, či to bude fungovať takto na YouTube. Nejde asi mikrofón. OK, do nakladka. Počkajte. Čo som odpojil? No nie, dokeľi. Ja som odpojil klávesnicu. Šopa. Počkajte. Musím to nastaviť. A práve som si uvedomil, že som nemal zapnutý mikrofón. Tak, super. Až teraz zapojený. Hej. Dobre, dúfam, že ma počujete dobre. A ja si to musím pozrieť toto. Ja som blbec, kokos. A možno to funguje. A tak, šuzi buzi.